Zdravím vás, priatelia, pri dnešnom videu, kde skúšame návrat domov maličkého drona DJI Neo. Takmer viac ako z kilometrovej vzdialenosti, kde na počiatku, kde sa vlastne dron vrátil domov, respektíve kde dostal príkaz na návrat domov, mal 77% baterky. Všetko sa to deje vo výške 81 metrov. Takže vidíme, že signál v vzdialenosti 860 metrov je plný, alebo respektíve takmer plný. Ešte tam boli nejaké, teraz tam máme nejaké rušenie, ale tak treba brať, že letíme nad kvázi priemyselnou zónou, kde je veľmi veľa kovových, respektíve plechových budov. Vidíme vlastne, že už pri 750 metroch je signál stabilný a plný. Dobre, máme trošku vietor zo severu, čo vidieť na minimapke, kde je ten náklon toho horizontu jemný, čo zväčší vlastne, že z ľavej strany do drona fúka vietor. Takže uvidíme, ako sa celá situácia vyvinie. Momentálne sme nejakých 590 metrov od cieľa, stav batérie 68%, že všetko vyzerá v poriadku. Nač na margo toho, čo som sledoval nejaké videá, ktoré boli už s týmto dronom robené, ako pokus o návrat domov, kde bolo veľmi vytknuté tomuto malému zariadeniu, že je veľmi nepresný, čo sa týka vlastne toho návratu domov, respektíve netrafí tú polohu, z ktorej štartoval, a bolo mu to veľmi vytýkané. Tak sám som zvedavý, ako dopadne náš test. Takže o nejakých 300 metrov budeme nad cieľom. Ja vám potom poviem, že skadiaľ dron štartoval a kde sa mu podarilo pristáť. Ospravedlňujem sa za ten hluk, ktorý sme tam mohli počuť, to prechádzal okolo vlak, lebo zvuk robím dodatočne, čo sa týka videa, takže nie je to nahrávané priamo ako video, ale zvuk je nahraný dodatočne. Dobre, takže približujeme sa, stav batérie 55%, 56, 55. Už by sme mali byť celkom blízko a dron by mal každú chvíľu začať s pristávacím manévrom. Takže, dobre. Nejaké natočenie a gimbal sa práve teraz pozerá dolu. No, takže OK, máme tu klesanie, sme vo výške nejakých 62 metrov, stav baterky 52%, takže úplne bez problémov bude pristátie úspešné. Vidíme predpokladaný bod, symbol homepointu, kde dron podľa všetkého pristane, a keď vám môžem povedať, vlastne štartoval z miesta tam, kde sa nachádzajú teraz moji psíci s Karolinkou, takže nepresnosť je tam nejaké 2 metre, čo si myslím, že pri cenovej kategórii takéto dronu je úplne super výsledok. OK, takže dron je doma a 48% baterky ostáva. Ďakujem za sledovanie, majte sa.